Chalan v dnešnom videu ukazuje svoj progres a svoj postup, ako sa dostal do naturálnej kulturistiky. Poďte so mnou do komentárov. Skinny bodybuilding. Vedel som, že Auschwitz mal bazény, ale nevedel som, že tam boli aj kulturistické súťaže. Poďme si pozrieť tohto človeka, ktorý má skreslenú predstavu o ľudskom tele. Aha, tak áno, to je jasné. Tomuto nosorozcovi zo steroidu narastol aj roh medzi očami. A toto je presne ono. Takto sú predstavy ľudí absolútne pokrivené a zdeformované. Toto celé spôsobili za mňa sociálne siete. Ale dobre, aby som bol objektívne ja, chalan vyzerá nie úplne najlepšie ako nejaký kulturista. Sú o mnoho lepší naturálovia, ktorí majú ale lepšiu genetiku. A toto je proste možno jeho strop, vybral si takú federáciu, takú súťaž, na ktorej mal šancu, na ktorej bol proste asi úspešný. Limity ľudského tela sú jasné a nie vždy sa dajú posunúť tak, ako si to niektorí predstavujú. Čím dlhšie človek užíva anabolické steroidy, tým viac má pokrivenú realitu a hlavne predstavu o tom, čo naturálne telo človeku dovolí. Takže áno, môžete vyzerať lepšie ako tento chalan, možno sa ešte môže o mnoho viac zlepšiť, možno všetko nerobí dokonale, ale to, čo si dnešné sociálne siete predstavujú pod pojmom ideálna postava, tak to nájdete možno na nejakých profi súťažiach kulturistických v nenaturálnych federáciách. Takže ja sa vám snažím ukazovať len realitu a zároveň vás naturálne motivovať, že stále môžete vyzerať aj lepšie ako tento chalan, ale ak niekto vyzerá takto, je to úplne normálne. Nie každý má genetiku na to byť 100 kilový a zároveň vyrysovaný.